chlapec príde domov. Oci, oci, pomôžeš mi s úlohou zo školy? Jasné. Čo máte úlohu? Zepisu. Tak učiteľ nám dal zistiť, že či je bližšie od nás od Sabinova slnko, alebo Žilina. Poď tu so mnou. Poď tu. Pozri sa tu cez okno. Čo tam vidíš hore? Slnko. No vidíš. A Žilinu vidíš takde? Môj zlatý. Ale...